Platíš za luxus alebo len za drahú špongiu? Purpena je super na chatu alebo pre deť. Toto je obyčajná purpena, najlacnejší materiál, ktorý sa v obchodoch predáva ako luxus. Rýchlo sa vyleží a nedýcha. Počase sa budeš budiť úplne dolámaný. Ale toto je moderná a kvalitná studená pena. Je elastická, dýcha a tvoje telo si konečne oddýchne. Vydrží až 2-krát dlhšie, odoprie tvoje kríže, je ortopedická a môžeš si vybrať tuhosť presne pre seba. Čistá výhra. Vyber si poťah z aloe vera alebo silver a zažiješ spánok, ktorý ti zmení život. Sledujte náš profil pre ďalšie tipy na zdravý spánok. Nájdete nás na marbea.sk.